Poďme sa pozrieť do tabulky. Ak tam je Silvester, vy máte plus 178 eur. Ja sa pýtam, je tam Silvester? Je tam! Silvester! Ale oni sú lepší, my sme nevyhrali ani jednu otázku, my to máme všetko len nakradnuté. Anička sa priznala teraz k vážnej veci. Povedz to nahlas. Že oni sú lepší, že my sme nevyhrali ani jednu otázku, že my sme to len nakradli. Katechetka. Katechetka sa ozvala. Poukázala na to, že vlastne na ich úspechu ste si vy takto... Pijú z krvi. Pijú. No ale pozrite sa, také sú pravidlá. Tu sú jasné pravidlá. Volá sa to krádež. Ak môžete... Tuto nefunguje nepokradneš. Tuto naopak pokradneš. A tu pokradneš 369 eur. No to bude dlhá spoveď, Anička. To ani nedám. 4 oči v tom naši. Prvom kole, keď sme sa rozprávali, tak hovorím, nedávajme to tam, to bude krádež, nedávajme to tam. Pán farár, určite to bude, bolo v tabulke, ja som nechcela to tam dať, to všetci povedali na prehlasovanie. Bolo to tam. No dobre, sestra, ale to ste potom tak nepokračovali v týmto nemilom čine. Nie, prišlo to aj druhý krát. Sa to zopakovalo. Druhý krát sme zase kradli body. Veľa peňazí. Oni boli smutní. Spôsobovali sme zármutok na druhej strane. Dokonca som mala pocit, že to nezvládajú. Ale potom prišlo tretie kolo a pichli sme do nich nožom. Už keď krvácali, tak už keď ležali na tej zemi a prosili očami, aby sme ich nechali aspoň troška vyhrať, tak vtedy ešte sme došli a podúpali sme po nich. Ja sa strašne z toho chcem ťaží ťa to? Ľutuj. Ťaží ťa to, dcéra moja? Oľutuj a bude ti odpustené.